priestoroch PKO sa konal druhý ročník Dobrého trhu. Verejnosť si na ňom mohla kúpiť výrobky z dielní 30 rôznych mimovládnych organizácií, chránených dielní, zariadení pre seniorov aj denných centier. Na slávnostnom zahájení krstila superstaristka Katka Koščová. Chcela by som povedať teda, že tento trh uvediem do života Bublifukom. A inak je to také celkom symbolické, lebo môj prvý album bol krstený práve Bublifukom. Tak ja by som už teda keď to... Takto, áno. Vy si mysleli, že to je meč, že? No. Tak nejaký Jedi. Tak, no dokiaľ. Inak my toto máme doma a pravidelne sa s tým pracuje u nás. Tak ja by som chcela povedať, že prajem týmto dobrému trhu, aby si bol stále dobrý, aby bol stále lepší a aby z neho všetci mali radosť, aby sa zväčšoval, aby sa z neho tešili tí, ktorí do ňoho prispievajú aj aktívne, aby sa z neho tešili aj návštevníci. Dobrý trh je to výrazom stretnutia dobrých ľudí, ktorí vytvárajú dobré veci, dobrých ľudí, ktorí pomáhajú. Heslo Darujme si výnimočnosť znamená, že sa vieme postarať o tých, ktorí potrebujú pomoc a oni sú výnimočne tým, že vytvárajú úžasné výrobky. Hovorí sa, že viac radosti má ten, kto obdarúváva. Mám pocit, že oni darujú nám naše výrobky a my im darujeme tú našu lásku, tú našu ľudskosť. Som nadšený, že mesto Prešov má skvelých ľudí, ktoré sa pohybujú v sociálnej oblasti a ktorí ukazujú, že celý Prešov má dobré srdce. Teda dobrý trh bude určite pokračovaním a výzvou aj pre budúce roky. Cieľom dobrého trhu je hlavne dostať organizácie a zariadenia vonku medzi verejnosť, aby mohli prezentovať svoju činnosť, aktivity a výrobky a samozrejme ich aj nejakým spôsobom dobročinne predať a tie peniaze, aby boli použité na ďalšiu ich činnosť a ďalších aktivity. A tu verejnosť naozaj môže konkrétne vidieť a vedieť, že komu darujete peniaze. Nie sú to len nejaké fiktívne zbierky, možno na ulici, ale sú to svojou kúpou tých výrobkov, podporia konkrétne aktivity konkrétnej organizácie. Tak môžem s radosťou povedať a potvrdiť, že neubehli ani 2 roky, kedy sme si sadli za jedným stolom a dali sme na papier nejakú víziu takéhoto sociálneho portálu, Sociálny Prešov. A toto je jeden z jeho produktov, jeden z jeho konkrétnych projektov. A skutočne s veľkou radosťou a s veľkou vďakou môžem hodnotiť, že minulý rok sme mali 22 vystavovateľov, 22 organizácií, ktoré sa skladali z občianskych organizácií ako mimovládne organizácie, chránené dielne, zriadené pre seniorov a taktiež aj denné centrá. A dnes je záujem už taký, že máme 32 vystavovateľov. A čo je pre nás dobré, je to, že sa nám hlásia už aj z iných regiónov rôzne organizácie, ako napríklad z Košického kraja. Tento rok sa združenie a organizácie ukázali nielen ako zruční majstri, ale aj umelci. Na hlavnej ulici vystúpili v kultúrnom programe účinkujúci s radou mentálne a zdravotne postihnutých, seniori aj zdraví umelci. Tým, že je to už druhý ročník toho dobrého trhu a sme sa snažili povychytávať možno muchy z minulého ročníka a trošku ho aj rozšíriť a približiť ešte viac verejnosti a otvoriť, tak sme tento dobrý trh tento rok rozdelili do dvoch blokov, kde prvý blok je naozaj tá prezentačno-predajná výstava v PKO v historickej sále a ten druhý blok je naozaj sú vystúpenie rôznych organizácií a zariadení na pódium, aby naozaj verejnosť ich spoznala aj takom inom svetle, aby videli, alebo aby tie organizácie nevystupovali len sami pre seba, ale aby vystupovali aj pre verejnosť naozaj a sú pospájané tak, že handicapovaní umelci so zdravými umelcami.